Predstavte si, vyplníte formulár, objednáte sa u lekára a o pár týždňov neskôr ste oficiálne zabití. Legálne, s dokumentmi a svedkami. Toto nie je dystopia. 12 krajín sveta v súčasnosti prevádzkuje systém, ktorý umožňuje ľuďom vybrať si dátum vlastnej smrti. Volá sa eutanázia. Viac ako 100 rokov bolo toto slovo tabu. Dnes je to lekárska služba s čakacou listinou, cenovkou a protokolom. A počet ľudí, ktorí o ňu žiadajú, každým rokom len rastie. Zatiaľ čo väčšina krajín to považuje za vraždu, malá skupina štátov už dlho vydáva oficiálne povolenia a vedie podrobné štatistiky. Vysvetlíme, ako to funguje zvnútra, kto to používa, koľko to stojí a prečo sa mnohí domnievajú, že systém ďaleko prekročil všetky rozumné hranice. Táto otázka sa týka nielen chorých. Ak tento trend bude pokračovať, o 20 rokov by sa to mohlo stať dostupným aj tam, kde žijete. Začnime od začiatku. Prvou krajinou, ktorá oficiálne legalizovala eutanáziu, bolo Holandsko v roku 2002 po 3 desaťročiach debát. Odvtedy čísla len rastú. Pridalo sa k ním ďalších 11 krajín sveta. Zoznam sa každým rokom rozrastá. Pozrime sa, čo sa v tomto systéme skutočne deje. V Holandsku je eutanázia oficiálnym lekárskym zákrokom. Takto zomrie jeden z 20 ľudí, takmer 10 000 ľudí ročne. Postup prebieha takto: dvakrát podáte žiadosť, dvaja nezávislí lekári potvrdia diagnózu a v určený deň k vám lekár príde s liekmi. V roku 2024 takto zomrelo 54 manželských párov spolu v ten istý deň. Lekár podal 2 injekcie za sebou priamo v tej istej miestnosti. V tom istom roku podstúpilo tento zákrok jedno dieťa, oficiálne a legálne s potvrdenou diagnózou a písomným súhlasom lekárskej komisie. V Belgicku funguje rovnaký systém od roku 2002. Je to jediné miesto na svete, kde deti akéhokoľvek veku môžu podať takúto žiadosť. Len v Belgicku je to približne 2000 ľudí ročne. 40% zákrokov sa neuskutočňuje v nemocnici, ale priamo v byte pacienta. V známom prostredí. Toto všetko bolo legalizované ako posledná možnosť pre tých, ktorí zomierajú na rakovinu a prežívajú neznesiteľnú bolesť. Dnes je zoznam dôvodov na eutanáziu úplne iný, o tom si povieme na konci. Zaujímavý fakt. Približne 70% tých, ktorí dostanú povolenie na odchod, sa na samotný zákrok nevrátia. Sú spokojní s tým, že teraz majú na výber. Švajčiarsko legalizovalo asistované umieranie už v roku 1942. Stalo sa jedinou krajinou, kam môže cudzinec cestovať za týmto účelom. Nazýva sa to death tourism. Ľudia si kúpia jednosmernú letenku do Zurichu, prenajmú si byt na pár dní, podpíšu papiere a už sa nikdy nevrátia. Najznámejšia organizácia v meste pomohla tisíckam cudzincov s ich smrťou. 90% klientov pochádza z krajín, kde takáto pomoc neexistuje. Cena sa pohybuje okolo 7 000 eur. Pohreby a kremácie sa zabezpečujú za príplatok. Všetko sa natáča, pred kamerou potvrdíte, že je to vaša vedomá voľba. Typický itinerár. Prídete, pozriete si mesto, ak môžete. Potom lekári, dokumenty a pohár liekov. Celá prehliadka trvá niekoľko dní. V roku 2011 obyvatelia Zurichu hlasovali. Malo by sa cudzincom zakázať prísť do ich mesta zomrieť? 85% povedalo nie, nech prídu. V Zurišskom jazere sa kedysi našlo 60 nádob s popolom. Pozostatky zahraničných klientov organizácie, ktorých si nikto nevyzdvihol. Škandál sa rozšíril po celom svete. Prílev uchádzačov sa v posledných rokoch niekoľkonásobne zvýšil. Organizácie vedú čakacie listiny, poskytujú online konzultácie a prijímajú žiadosti mesiace vopred. V septembri 2024 bola v lese nedaleko Zurichu nájdená kapsula. Vnútri bola mŕtva 64-ročná Američanka. Polícia zatkla niekoľko ľudí. Kapsula pripomína trup malej vesmírnej lode. Ľahnete si dovnútra, stlačíte tlačidlo a do minúty je všetok kyslík nahradený dusíkom. Zaspíte a už sa nezobudíte. Tvorca hovorí, že cieľom je úplne vylúčiť lekárov z procesu. Žiadne lieky na predpis, žiadne injekcie. Len tlačidlo a plyn. Smrť bez liekov. Pred vstupom absolvujete online test, aby ste sa uistili o svojej duševnej jasnosti. Ak uspejete, dostanete kód na 24 hodín. Potom je všetko vo vašich rukách. Švajčiarske úrady vyhlásili, že kapsula porušila zákony o bezpečnosti výrobkov. Organizátori boli zatknutí. Jeden z nich si o niekoľko mesiacov neskôr vzal život. Vývoj stál viac ako $1 000 000. Tvorcovia to nazvali revolúciou.
Kritici to vyjadrili jednoduchšie. Krásna plynová komora, vytlačená na 3D tlačiarni. Kapsula je vyrobená na mieru pre konkrétnu osobu, podľa jej mier. Tvár má pripomínať loď, takže posledné minúty sa zdajú byť ako cesta niekam ďalej. Prvého klienta odmietli, pretože u neho zistili známky duševnej poruchy. Našli iného. Zákrok sa uskutočnil v lese, ukrytý pred úradmi. Toto je prvý a zatiaľ jediný známy prípad. V Holandsku a Belgicku je eutanázia teraz povolená aj pre ľudí bez smrteľných chorôb. Stačí jediná diagnóza. Dlhotrvajúca depresia alebo chronická úzkostná porucha. Mladá 29-ročná žena z Holandska dostala povolenie ukončiť svoj život. Bola fyzicky zdravá. Medzi diagnózy patrila depresia, úzkosť a porucha osobnosti. Kanada zašla ešte ďalej. V roku 2023 tam tento zákrok podstúpilo 15 000 ľudí, viac ako v ktorejkoľvek inej krajine na planéte za jediný rok. Medzi oficiálne dôvody patrí strach, že sa stanú záťažou pre blízkych, nedostatok peňazí na liečbu a osamelosť. Jeden muž dostal povolenie po tom, čo si nemohol zaplatiť nájom. Kanadskí lekári pripúšťajú, že existujú prípady, keď pacient formálne spĺňa všetky kritériá, ale jeho život sa mohol zachrániť. Komisia stále udeľuje povolenie. Od roku 2027 plánuje Kanada otvoriť tento program aj pre ľudí, ktorí nemajú žiadne fyzické ochorenie, iba duševné poruchy. Kde je hranica medzi voľbou a tlakom, medzi liečbou a odmietnutím? Zatiaľ čo niektoré krajiny diskutujú, iné už rozdávajú kupóny. Prihláste sa na odber kanála a pozrite si ďalšie epizódy, to je dôležité.